Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, pri príležitosti Dňa stromu 2025 uvádzajú videodokument Zelená nekonečnosť. Keď sa povie lesy na Slovensku alebo lesy Slovenskej republiky, zdá sa mnohým ľuďom, že sa hovorí o tom istom. No ja ako lesník a pracovník štátneho podniku Lesy Slovenskej republiky vidím v tom rozdiel. Jedni lesy s tým malým L, Lesy Slovenska, sú pre mňa záľubou, ale Lesy Slovenskej republiky, štátny podnik, je môjim zamestnávateľom a môjim pracoviskom. Lesy Slovenskej republiky. Ľudia pre lesy, lesy pre ľudí. Môjim poslaním je pestovanie lesov a vytváranie toho okolitého prostredia, aby vyhovalo všetkým obyvateľom toho lesa. Povieme si o tom trošku viac. Doprajte si, prosím, kúsok svojho času. Doprajte si zelenú nekonečnosť a dozviete sa to podstatné o štátnom podniku Lesy Slovenskej republiky. Lesy Slovenskej republiky boli založené v roku 1999. Nadviazali na dlhoročnú tradíciu štátnych lesov na Slovensku. V roku 2024 si pripomenuli 25. výročie založenia. Pri tejto príležitosti ocenili aj zaslúžilých pracovníkov, ktorí svoj profesionálny život venovali lesom. Obdobne ako náš sprievodca Michal Ondrejkov. Pracujem na lesnej správe Čierny Váh, tu na Liptove. Patrím do viac ako 3000-ovej rodiny zamestnancov Lesov Slovenskej republiky. Naším pôsobením v rámci Lesov Slovenskej republiky sú územia od nížin cez pahorkatiny až po vysokohorské lesy, ktoré máme tu na Čiernom Váhu. Lesy Slovenskej republiky. Ľudia pre lesy, lesy pre ľudí. Lesy, ktoré idú do obnovy, alebo je v nich spracovaná kalamita, sa snažíme založiť drevinami, ktoré najvhodnejšie vyhovujú danému stanovišťu. Aj tu na Liptove môžete za môjim chrbtom vidieť plochu, ktorá vznikla po spracovaní kalamitnej ťažby. Na tejto ploche vietor vyvrátil stromy a my sme pred 8 rokmi založili nový lesný porast, ktorý je tvorený rôznymi drevinami, hlavne bukom a smrekom, a to, že sa prispôsobil danému stanovišťu, vidíte na jeho kvalite a značnom príradku stromčekov. Vysadené stromčeky chránia plošne alebo individuálne. Dokonale pracujú so svetlom, a to počas celej doby pestovania lesa. Les a všetko, čo v ňom žije, po stáročia existovalo takmer v dokonalej harmónii. V lese nič nevíde na zmar, všetko má svoje miesto, význam a trvanie. Prirodzený kolobeh života. Smrť a zánik akéhokoľvek jedinca nie je absolútnym koncom, ale naopak začiatkom pre zrodenie iného života. Je to akési perpetuum mobile, poháňané neviditeľnou energiou slnečných lúčov. Lesníci štátneho podniku aplikujú všade tam, kde to umožňujú podmienky, tzv. Prírode blízke spôsoby obnovy lesov. Lesy Slovenskej republiky obhospodarujú 814 000 hektárov lesov. V roku 2025 plánujú vysadiť takmer 12 miliónov stromčekov. Ročne vyťažia približne 4 milióny kubíkov dreva. Do pestovnej činnosti investovali v roku 2024 až 30 miliónov eur. Všetky lesy v správe podniku sú certifikované systémom PEFC alebo FSC. Lesy Slovenskej republiky okrem klasických organizačných zložiek disponujú 2 špecializovanými závodmi. Odštepný závod lesnej techniky, kde vyvíjajú a servisujú lesné stroje, a odštepný závod Semenoles, kde sa venujú uchovávaniu genofondu a reprodukcii lesných drevín. Lesy Slovenskej republiky. Ľudia pre lesy, lesy pre ľudí.